vállalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod, minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed, hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni, merni mindenki. Každý systém je zneužiteľný, samozrejme v každej tej skupine, kde je nejaká moc, tá moc dá zneužiť a všetko závisí od kvality ľudí, ktorí sú tam. Od kvality toho, ako dokážu zdorovať pokúšeniam tej moci. Či už je to finančná moc, alebo moc tajnej polície, mať tajné informácie, strašná moc. Teda myslím si, že jedna z veľkých ilúzií tej novej demokracie bolo, že keď dobre rozdelíme akože moc a budeme tu mať demokratické inštitúcie, tak zrazu tu budú dobrí ľudia. Dobrí ľudia musia sa zrodiť znútra. Čiže myslím si, že to, čo sa hľadá skutočný človek, ktorý sa rodí vtedy, keď je vnútorne zaviazaný voči pravde, aj keby mu mala úplne poškodiť, a vnútorne zaviazaný na jej oči spoločnému dobru, aj keby pri tom mal strátiť strašne veľa. Keď im takých ľudí bude málo v tejto spoločnosti, tak to bude zle. Som Daniel Pastyrčák a stojím si za svojím názorom.